registrácia v rámci účtu na systém ITS. Rakúskym žiadateľom je k dispozícii vlastne stránka Rakúska a teda slovenským ITMS 2014 SK. Keď som zaregistrovaný a mám teda účet v ITMS, tak si zadávam e-mailovú adresu a heslo a som už vlastne automaticky na prvej maske. Nemusím samozrejme prečítať všetky, ale vyhľadávam si vždy ten pojem tak, že kliknem na názov výzvy, to znamená, zadám si tam potom jednoducho, že Interreg. Čiže teraz by ste mali vidieť už jednotlivé výzvy, aj kolegovia vlastne potvrdili, že vidíme výzvy. To znamená, tam si viem vlastne vytiahnuť teda tú správnu výzvu SKAT, kliknem na označenie výzvy a teraz poprosím o informáciu od kolegov, že či ste teraz videli ten krok. To znamená, ja som navolila označenie výzvy, kód. No, vidíme to teraz. Vidíme, že sa hýbete. Áno, vidíme. Ja si tam teraz napíšem, že Interreg, hovorím, kód výzvy si nemusíte pamätať, pretože ten je tam samozrejme uvedený v tej výzve, ale ja si proste nakliknem Interreg, dám si tam, že zvoliť a vlastne tu si potom viem samozrejme navoliť jednotlivé Interregy. Samozrejme, že mňa zaujíma Interreg SKAT, to znamená obdobie 21-27. Viem si zvoliť medzi 4 prioritnými osami. Ja si navolím projekt, ktorý má byť odovzdaný. Navolím si teda túto výzvu. Poprosím kolegov o spätnú väzbu, že či vlastne tento krok bol viditeľný a že či môžem pokračovať. Takže teraz som v správnej prioritnej osi. Máme tam aj špecifický cieľ, ktorý bol priradený. Máme tam v podstate iba jeden, keď ich je viacero, samozrejme príslušný navoliť. To znamená, sa ponúkajú rôzne špecifické ciele, ale keďže je len jeden, tak samozrejme kliknem na ďalej, pretože nič iné si navoliť neviem. A teraz sa dostávam už k základným údajom žiadosti. Všetky polička označené touto čiernou bodkou sú povinnými poľami. To znamená, že bez toho, že by ste ich vyplnili, nemôžete vypracovať, respektíve dokončiť žiadosť. To znamená, zvolím si názov projektu, to znamená test SK napríklad, webinár. Hej, samozrejme, vy si tam dáte teda označenie projektu, to znamená celý ten dlhý názov a poprosím aj o krátky názov, to znamená akroným. Hej. Ja si tam dám napríklad, že test webinár. A všetky ostatné údaje sú už zobrazené, pretože mám interný účet a vlastne ja som to už priradila, magistrátu mesta Viedeň, program v období 2027, relevantný call, to znamená prioritná os číslo 4, to už je všetko priradené, potom tam mám ďalšie vlastne informácie, kto zverejnil napríklad výzvu, že je to riadiaci orgán a kto poskytuje vlastne finančné prostriedky. To sú štandardné projekty, nie národné projekty, pretože na Slovensku sa vlastne rozlišujú štandardné a národné projekty, čiže toto je vlastne dopytovo orientovaný projekt, tu nemusí vyplňať už nič. Keď som vyplnila tieto polia, tak si nakliknem ďalej a dostávam sa vlastne ku kritériu oprávnenosti. Tu nemusím vyplňať nič. Ja vám ukážem vlastne organizácie, respektíve typy organizácií, ktoré sú oprávnené, respektíve sú partnermi v rámci programu, čiže máme tu aj miesta, ktoré sú oprávnené pre realizáciu projektov.
21-27, Bratislavský kraj, Dolné Rakúsko, juh, Severný Burgenland, Rakúsko, ale v podstate je to, že Samospráva, potom Slovensko-Trnavský samosprávny kraj. Okrem toho z rakúskej strany tam máme Waldviertel, Weinviertel, Viedeň, viedenské okolie, severná časť a viedenské okolie, južná časť. Čiže tam je to všetko vlastne uvedené oprávnenými partnermi, sú uvedené jednotlivé organizácie a tu máme aj teda oprávnené výdavky. To znamená vlastne všetky výdavky, ktoré sú popísané aj v našej príručke. To sú všetky vlastne tieto kategórie nákladov, v ktorých sa môžu predkladať jednotlivé náklady a kde sa budú plánovať jednotlivé náklady. Na tejto maske sa nerobí nič. Klikneme si na dokončenie a tým pádom mám vygenerované aj číslo žiadosti, priamo teda v ITMS automaticky. To znamená, môj projekt sa volá test SKT webinár. Mám tu aj číslo, ktoré na to potrebujem, mám názov projektu a mám vlastne žiadosť o nenávratné finančné prostriedky, ktoré sa dajú ďalej spracovávať. To znamená, vlastne tam je to pero, preto sa dá ďalej spracovávať. Žiadosť na hornej maske sú uvedené ďalšie polia, ku ktorým vám poviem pár ďalších informácií. V princípe ide o to, že týchto 8 oblastí, ktoré sú tu uvedené, začneme teda s identifikáciou vlastne žiadateľa a jeho partnerov, potom detaily projektu, potom harmonogram projektu a merateľné indikátory, potom rozpočet projektu, potom vlastne VO a rizika projektov, potom podmienky, potom vyhlásenie a prehlásenie a dodatočné informácie. Čiže to je, ako som spomínala, tých 8 oblastí, kde teda musím uvádzať príslušné teda informácie. Na pravej strane máte možnosť vidieť niekoľko symbolov. Červené symboly znamenajú, že táto oblasť, toto pole ešte nie je vyplnené, respektíve neboli vyplnené všetky povinné polia. Tento symbol zelený ukazuje, že teda všetky potrebné informácie už boli vyplnené. To znamená, to sú tieto dve vlastne oblasti, ktoré nemusia vyplňať žiadatelia. To sú predvyplnené oblasti a preto je pri nich už ten znak vlastne toho zeleného háčika. Čo sa týka tej hornej masky, k tomu pár informácií. Tu sa nachádza tiež niekoľko polí, ako pracujeme s týmito polami. Veľmi dôležitým polom je kontrola úplnosti. To znamená, kliknem si na kontrolu úplnosti. Keď som na konci teda žiadosti, tak si viem vlastne ešte overiť, že ktoré polia neboli správne, respektíve teda úplne vyplnené. A v tomto prípade vidím, že ešte veľmi veľa vecí nie je vyplnených. Teraz sa vraciam naspäť. Po vyplnení žiadosti kliknem na odoslať a vlastne potom, keď už sme vyplnili teda žiadosť, tak vlastne si pozrieme ešte bližšie toto pole odoslať. Okrem toho tu mám vlastne zoznam verzií. Tu máme možnosť vidieť všetky verzie žiadosti. Áno, teraz nevidíme samozrejme žiadne. Tuto mám potom PDF dokument a v rámci partnerstiev si viete odkomunikovať PDF dokument, to znamená, si vytvoríte vlastne PDF dokument a tento dokument vlastne je vždy označený, že je to teda neplatné, že to nie je ešte originál a to platí až do momentu, keď odošlete žiadosť. Čiže to je vlastne nejaký draft, je to nejaký návrh a preto to dlho je vlastne uvedené, že test alebo teda draft. Teraz sa vraciam k maske samotnej žiadosti. Tu máme možnosť vidieť ďalšie polia, napríklad plán realizácie projektu. Nie je to viditeľné, pretože by sme tam ešte nezadali plán. Potom
si môžeme pozrieť aj detailný náhľad žiadosti, respektíve výzvy. Tam sú v podstate uvedené všetky informácie, ktoré sú v dokumentoch na webovej stránke. To znamená napríklad zdroj EU, potom vlastne programové obdobie, čiže všetky ťažiskové informácie týkajúce sa výzvy. Potom je to priebeh jednotlivých zmien, kde máme možnosť vidieť, ako sa menila žiadosť v čase, čiže kto pracuje so žiadosťou, to sa tu všetko vlastne uvedie, menovite aj teda dátum. Potom máme viditeľnosť užívateľov, organizácie, tu máme možnosť teda vidieť všetkých možných zamestnancov organizácie, ktorí vytvorili žiadosť o NFP a tu si môžem potom vlastne priraďovať ďalších kolegov, kolegyne. Teraz sa dostávam k prvej maske späť a ďalšou dôležitou oblasťou sú ďalšie akcie. To znamená, keď chcem napríklad delegovať ďalších užívateľov v rámci spracovávania, tak si kliknem na delegovanie a viem si tam spraviť priradenie ďalších kolegov. To znamená, ďalších kolegov, respektíve ďalšie kolegyne si viem priradiť. To znamená, keď chcem, aby oni pracovali na tejto žiadosti, proste tam napíšem užívateľský e-mail a dôležité je samozrejme zvoliť, že aké kompetencie majú tí jednotliví užívateľia, či len načítanie, spracovávanie, alebo spracovávanie a dokonca aj odovzdanie príslušnej žiadosti. Takže teraz si tam nebudem nikoho delegovať, zatvorím okno. A vraciam sa naspäť na masku, kde začne vlastne s vyplňaním žiadosti. To znamená, že tam pole identifikácia žiadateľa a jeho partnerov, tam sú také ešte pod oblasti, to znamená, musím vyplniť teda žiadateľa, musím vyplniť jeho partnerov, kliknem a zobrazia sa mi tieto základné údaje, respektíve viaceré informácie. To znamená, to sú informácie, ktoré vlastne sú obsiahnuté v samotnom systéme. To znamená, keď som požiadala o účet v ITMS, tak som tam už zaregistrovaná ako organizácia, ako užívateľ, respektíve mám tam vlastne aj oprávnených užívateľov, ktorí môžu teda podpisovať dokumenty. To znamená, to sú tí vlastne zástupcovia, ktorí sú oprávnení podpisovať. A vlastne vyberiem si teda toho príslušného štatutára. A tento vlastne štatutár v závislosti od toho, čo bolo teda uvedené v aktivácii, uvedený tu na tomto mieste, to znamená, tú osobu potom môžete priradiť. Identifikácia partneru, respektíve partnera, tak tam si môžeme identifikovať samozrejme viacero, aj priradiť viacero partnerov, čiže je to naozaj uvedených množstvo rôznych organizácií, ktoré sú uložené priamo už teda v systéme ITMS z minulosti. Čiže tu si vlastne hľadám buď podľa identifikačného čísla organizácie alebo podľa označenia. To znamená, ja si tam dám napríklad, že hlavné mesto Bratislava, pretože magistrát mesta Viedeň spolupracuje s hlavným mestom Bratislava. Takže tu si v podstate tu som si zadala hlavné mesto a vyhľadám jedna činnosť, na ňu si kliknem, hlavné mesto Slovenskej republiky a vlastne stlačím na ikonku zvoliť. Druhá maska, ktorá sa mi zobrazuje, je maska, kde musím niečo zvoliť. To znamená buď projektového partnera alebo hlavného cezhraničného partnera. Hlavný cezhraničný partner je možnosť iba pre slovenských partnerov. To znamená, tento status si môžu zvoliť iba slovenskí partneri. Iba v tom prípade, keď lead partner je z Rakúska. To znamená, že teraz máme tento prípad konkrétne, máme rakúskeho lead partnera, to znamená, to je mesto Viedeň, oddelenie magistrátu 27 a máme jedného partnera, hlavného cezhraničného a to je vlastne hlavné mesto, s tým, že si teda kliknem na dokončiť a dostávam sa
k ďalšiemu polu, ktoré treba vyplniť. Je dôležité vyplňať tieto polia. Ako náhle sa tu objaví nejaká chyba, tak sa dá zrušiť to priradenie. A viem si dokonca priradiť ďalších partnerov, ale viem aj to dané priradenie zrušiť, keď si kliknem vlastne na túto ikonku, alebo teda tento symbol. Potom by sa mi vlastne zrušil ten hlavný cezhraničný partner a ja by som si potom priradila nového partnera, respektíve by som odstránila tú chybu. Teraz som pri tretej časti, tretia časť sa nevyplňa, to je tiež vlastne zablokované. Ďalšia časť je štvrtá časť o komunikácia týkajúca sa žiadosti. Tu sú v podstate uvedené osoby pre komunikáciu pre tento projekt. Viem si vyhľadávať podľa mena, podľa priezviska. Takže ja by som si tam navolila napríklad moje meno, systém by mal nájsť moje meno. Hej, ja som uvedená pri 2 organizáciách, ale teraz som v rámci oddelenia magistrátu 27, magistrát mesta Viedeň, čiže ja som tam uvedená ako osoba, ktorá je zodpovedná za komunikáciu. Teraz si priradím partnera z mesta Bratislava, to znamená možno hneď osobu, ktorá tu je uvedená na zozname. My musíme vedieť, samozrejme, ktorá osoba je kompetentná. Hej, ja si toto volím len náhodne. Je to taký príklad, pani Andrášová, čiže ju si navolím a ona bude osoba zodpovedná za komunikáciu ako kontaktná osoba, ktorá tu bude uvedená. To znamená, teraz si to vlastne celé skontrolujeme, či táto oblasť je správne vyplnená. To znamená, prejdeme si na začiatok, všetko je vyplnené, zelený znak, zelený symbol nám ukazuje, že všetko je vyplnené, identifikácia žiadateľa a partnerov, tam sme si všetko vyplnili riadne. Teraz sa dostávame k detailom projektu a hneď na prvej maske je povinný bod, ktorý je automaticky predvyplnený v systéme ITMS a potom je tu ešte ďalší bod, ktorý treba vyplniť. To znamená, pre NACE projektu treba zvoliť túto možnosť. Všetko ostatné zostáva tak, ako je. My si to uložíme a zatvoríme. To znamená, že takto vyzerá maska. Projekt vlastne relevantný pre integrované teritoriálne stratégie nie. Projekt týkajúci sa udržateľného rozvoja mesta tiež nie, pretože sme to nenaklikli. Ak by to tak bolo, tak samozrejme by sme to museli vlastne dať na status áno. Percentuálna sadzba rozpočtovej položky tam ostáva nie. Je to takto automaticky predvyplnené, ale dávajte, prosím, pozor, tam treba dať nie. NACE projektu je teda pre rakúskych projektových partnerov, slovenských partnerov. Sú tam k dispozícii iné možnosti pre rakúskych partnerov, je tam iba táto jedna možnosť. Potom tu máme priradenie k štruktúre programu, ktorá je tu uvedená. My sa nachádzame vlastne v prioritnej osi 4, to znamená vlastne intenzívnejšie kooperujúci cezhraničný región a ide hlavne o efektívnu verejnú správu. Tu sa nevyplňa nič, je to vopred zadané. Čo sa týka oblasti intervencie, tak tam sú viaceré možnosti, type of actions, to sme vlastne predstavili na Open Days a je to uvedené v rámci teda programu v závislosti od toho, ktorá z týchto aktivít alebo intervencií sa budú realizovať v projekte, si klikneme na možnosť. Bude to zlepšenie spolupráce s partnermi alebo to zlepšenie inštitucionálnych kapacít organizácií, takže klikneme si na jednu z možností. Buď sú to teda soft alebo investičné
opatrenia alebo small scale opatrenia. Môže sa stať, že v rámci jedného projektu sa zvolia obe tieto možnosti, takže ja som si klikla obe tie možnosti, to znamená type of action alebo intervencie sú teda už vlastne priradené špecifickému cieľu. Teraz sa dostávam k hospodárskej činnosti. V podstate tu musím priradiť danú možnosť. Tuto si treba jednoducho vybrať zo zoznamu činností, áno. To znamená to, čo odpovedá vašej činnosti. Čiže ja si zvolím, dajme tomu, verejnú správu, pretože spolupracujú správy a to si aj vyberiem. Na tejto maske si viem samozrejme uviesť aj viacero ekonomických činností, čiže zase si vlastne dám dokončiť a tým pádom sa dostávam na vlastne teritoriálne mechanizmy realizácie a teritoriálne zameranie. Čiže tu sa v podstate nerobí nič, len sa klikne na toto pole sa vyberie a tým pádom sa dostávam do 5D, to znamená forma podpory, finančnej podpory. Tu je v podstate tiež iba možnosť jedna, to znamená dotácia, príspevok. Potom sa dostávam k rodovej rovnosti, muži, ženy, priradenie, čiže tiež to nie je relevantné, to znamená, to sa tu nepopisuje, zase si vyberiem, že vybrať a dostávam sa k 5G časti. To sa nevyplňa, respektíve táto oblasť sa nedá vyplniť napriek tomu, že tam je nejaké to priradenie, ale nedá sa tam nič navoliť. Teraz sa dostávam k dvom podoblastiam 5L a 5M, ktoré sa nevyplňajú, sú preddefinované. Potom sa dostávam k miestu realizácie projektu, k 6. A v závislosti od toho, kde sa budú realizovať aktivity projektu, si tam môžem priradiť jednotlivé oblasti. Keďže spôsobíme v cezhraničnom programe, si môžem zvoliť teda Tuzemsko, SK, čiže treba to chápať ako Slovenskú republiku, alebo potom EU, to znamená mimo Slovenskej republiky, to by bolo Rakúsko, a mimo EU by boli potom vlastne iné krajiny. Samozrejme, že väčšina bude vyplňať tieto dve oblasti, pretože partnery sú zo Slovenska a minimálne jeden bude z Rakúska. Takže teraz si navolím vlastne Slovensko a tuto si môžem zadať 3 úrovne. Buď to bude teda Bratislavský kraj, Trnavský kraj, ja si zvolím teda Bratislavský a viem ísť dokonca až na úroveň NUTS 4. To znamená, ja si viem zvoliť napríklad mestskú časť Bratislava, teda časť Bratislava 1. Teraz si kliknem na vytvoriť a v podstate viem nakliknúť všetky miesta, ktoré sa týkajú projektu. Čiže toto samozrejme musí byť aj pre rakúsku stranu, to znamená Rakúsko ako územie, respektíve štát. Potom vlastne NUTS 3, to sú regióny uvedené v našom programe. Ja si konkrétne teda navolím Viedeň. A samozrejme, že viem ísť aj dokonca na úroveň NUTS 4, čo nie je potrebné, tak tam nebudem nič naklikávať. Keď chcem dať nejakú poznámku, tak poprosím uviesť sem poznámku v nemčine, slovenčine. Vždy, keď máme možnosť zadávať nejaký text, tak treba dbať na to, aby tá poznámka, ten text bol dvojjazyčný. Kliknem na dokončiť alebo vyhotoviť a dostávam sa k samotnému popisu projektu. Prvé pole je textové pole. V tom prosím uvádzať vždy text aj v nemčine, aj v slovenčine. Treba to uložiť a zatvoriť okno a 7.1, 7.2, 7.3, 7.4 a 7.5 sa nevyplňajú. To znamená, tu sa nezadávajú žiadne textové informácie.
ale tu napríklad poukazujeme na bod 16, alebo dáme tam, že non-applicable. Čiže v každom prípade tam musí byť nejaký krátky text, hej? Že napríklad odkazujete na bod 16 alebo not applicable, pretože inak sa nepohnete ďalej. Takže treba to uložiť, zatvoriť. To isté potom platí aj pre druh realizácie projektových aktivít. To znamená príklad zase, že odkazujeme na bod 16 alebo non-applicable, zase uložiť, zatvoriť. To isté si spravím aj so situáciou po realizácii projektu, to znamená bod 7374, zase administratívna operačná kapacita, zase to isté. A zase aj pri bode 7.5 robím presne to isté, čiže vyplňam to rovnako. A teraz sa dostávam k synergickým efektom v projektu. Tam to treba samozrejme priradiť, pretože synergické efekty budú. Hej? Čiže aké sú synergie s môjim projektom, to znamená s tým môjim testovacím projektom, dajme tomu. Hej? Čiže ja tam napíšem, že je to teda Interreg ATCZ, to sú tie synergie na úrovni teda programu, potom môžem uviesť akronym projektu, ktorý má synergické efekty s môjim projektom. To znamená, môže to byť CZAT test, to je vlastne ten akronym toho českého projektu. Potom dám označenie toho projektu, ktorý má synergické efekty s môjim a dám tam napríklad, že testovací projekt CZAT a treba tam zadať aj nejaké to identifikačné číslo 1, 2, 3, dajme tomu, hej, alebo non-applicable. Čiže tým pádom vlastne je všetko priradené, to znamená program, projekt, označenie a ID. Čiže to sú všetko tie oblasti, ktoré vykazujú synergické efekty s môjim projektom. A teraz sa dostávam k oblasti 7.7, čo je spolupráca a pôsobenie projektu. To znamená, tu máme viacero takých častí, ďalších častí, ktoré treba uviesť, cezhraničná spolupráca, pričom tu sú také 4 vlastne základné kritéria, ktoré treba vyplniť. Čiže je to spoločný personál, spoločné financovanie. Tieto určite vyplňame, pretože to sú základné kritéria a princípy nášho programu, aby projektoví partneri aspoň minimálne spolupracovali v 3 z týchto 4 oblastiach. Minimálne to budú 3 za rok a povinné kritérium je takisto povinná spolupráca pri cezhraničných projektoch v spoločnej spolupráci. To znamená, že musíme vyplniť áno a takisto popis tak v nemčine, ako aj v slovenčine, ako sa robí takáto príprava a spolupráca. Samozrejme, ďalej je aj realizácia, povinné kritérium. Znovu vyberieme áno, popíšeme v nemčine a v slovenčine. A máme ďalšie 2 kritéria, z ktorých vyberieme minimálne jedno ako áno. To znamená, že máme spoločný personál, áno, ak spĺňame toto kritérium, alebo teraz si môžeme napísať nie. A predpokladám, že spoločné financovanie bude mať teda spoločné rozpočty týchto projektov minimálne na 10% na druhej strane. Takže keď spĺňame toto kritérium, napíšeme áno a popíšeme rozsah v nemčine a slovenčine krátko, ako sa rozdeľuje teda financovanie na týchto obidvoch stranách. Teda na Slovensku a pri slovenských a rakúskych partneroch. Uložím a zatvorím. Ďalej pokračujeme na bod 7.7.2 na cezhraničný dopad. Znovu sa nevyplňa, ale popíše sa ako bod 16 alebo NA. Uložím a zatvorím tento bod. 8. Popis cieľových skupín. Takisto sa táto časť nevyplňa, je zamknutá. Je to pre ESF programy. A znovu sa pozriem hore, úplne hore, či som vyplnila všetky polia správne. Áno, všetko je správne vyplnené, pretože momentálne už vidím tento zelený znak. Prejdeme na 3.
sekciu, čiže harmonogram projektu a merateľné ukazovatele. Budeme mať o tom ešte s kolegom Martinom Húrom ďalšie detaily. Ja si teraz prejdeme všeobecné informácie, pretože momentálne vidíme, že nemáme vyplnenú túto časť. Takže momentálne som v harmonograme realizácie aktivít dám vytvoriť. Každý projekt totiž to má niekoľko rôznych pracovných balíkov a v ITMS to ale nie je možné zadávať jednotlivé pakety alebo časti. Všetky projektové aktivity sa zadávajú spolu a napíšeme, je to realizácia projektu. Čiže realizácia projektu je jedna aktivita. Pre ITMS rozumieme, že všetky aktivity alebo projektové balíky sa potom v dodatkoch rozpíšu. Pre ITMS sa to píše iba ako jedna aktivita pre celý projekt spolu. Na kalendári si zvolím začiatok projektových aktivít, napríklad a maj 2024 a ukončenie projektových aktivít vezmeme si napríklad december 2025. Ďalšie povinné políčko, ktoré je označené touto bodkou, je vybrať si partnera, čiže sú to obidvaja naši partneri. Áno, máme obidvoch partnerov, to znamená hlavné mesto Bratislava ako jeden vybraný slovenský partner a hlavný partner ako hlavný žiadateľ magistrát mesta Viedeň. Takisto znovu kliknem na dokončiť. Tým pádom som priradila hlavného partnera aj partnera na tieto aktivity. Obidvaja partneri musia dostať túto aktivitu priradenú, takisto sa im zobrazuje začiatok a koniec aktivít, čiže začiatok a koniec projektu a práve tento symbol sa nevyplňa a zostáva takto, ako to vyzerá tu. Poďme ďalej na plánované merateľné indikátory. A s tým sa teda nič nevyplňa, všetky sa automaticky vyplnia a tie ukazovatele, ktoré sú špecifické pre prioritu, sa automaticky doplňajú medzi projektovými výstupmi a projektovými výsledkami podľa toho, či sa jedná o výstup alebo výsledok, čiže result po anglicky alebo output, a podľa toho majú priradené kódy PO ako project output, čiže projektový výstup a PR ako project result, čiže projektový výsledok. V systéme ITMS je to väčšinou cezhraničná spolupráca organizácií. To znamená, že to sa vždy prikladá a tento kód môže byť iný pri iné prioritné osy pre tento kód, ktorý sa volá naozaj môžem do tohto pola, alebo lepšie povedané, musím dať náš ukazovateľ, vyberiem si maximálnu hodnotu. Tým uložím. Môžem si vybrať maximálnu hodnotu pre všetky, pretože ak nebudú vyplnené všetky merateľné ukazovatele, systém bude potrebovať a nepustí nás ďalej, ak nebudeme mať, dostaneme chybové hlásenie. Všade vyberiem ako ukazovateľ maximálnu hodnotu teraz do nášho testu. A teraz sa musím rozhodnúť, ktoré indikátory
sa týkajú môjho projektu. To znamená, že musím si to vybrať medzi ukazovateľmi výstupov a výsledkov. Musím mať minimálne 2 výsledkové. Čiže mám prvý a teraz si pozriem ešte ďalšie PO, čiže výstupy, ktoré by sa ešte týkali môjho projektu. To by boli napríklad spolu vyvinuté riešenia, takže indikátor PO 116 a ďalší PO 087, čiže spolupracujúce organizácie. A potom vyberám ukazovatele výsledkov. Mám tu momentálne 3 na výber. Sú to čiže organizácie, ktoré budú spolupracovať aj po ukončení projektu cezhranične. Musím mať minimálne jeden takýto ukazovateľ výsledkov. Vezmem si hneď tu prvý. Práve organizácie, ktoré budú spolupracovať cezhranične po ukončení projektu. A tieto, ktoré som si vybrala, ktoré viem, že sa týkajú môjho projektu a projektových aktivít, a s dobrým vedomím a svedomím ich takisto dokážem pri zverejňovaní výsledkov a budem garantovať, že tieto budú dosiahnuté v projektu, tieto výsledky budú v projekte dosiahnuté. Jeden po druhom ich znovu vyplním. Mám tu všetkých partnerov, v tomto prípade sú to 2 partnery, hlavný partner a hlavný cezhraničný partner. Vyplnila som si funkciu indikátora, čo je vždy maximálna hodnota, a pri tomto ukazovateli budem mať 2, pretože 2 organizácie spolupracujú na projektovej úrovni, ale v tomto poli dám znovu tú istú hodnotu pre druhého partnera. Ak viem, že na projektovej úrovni spolupracujú 2 partnery, obidvom zadám číslo 2 na tento indikátor ukazovateľ. Tým pádom tento ukazovateľ bude mať celkový cieľovú hodnotu 2. To znamená, že budeme mať 2 organizácie, cezhraničné spolupracujúce organizácie. Ďalším ukazovateľom by bol PO 116. Znovu máme maximálnu hodnotu, ktorá je tu nastavená. Pri obidvoch partneroch musím sa znovu zamyslieť, akú hodnotu sem napíšem. Ako príklad môžeme povedať, že vyvinieme 4 spoločné riešenia, takže napíšeme 4. Pre druhého partnera už nemusím 4, ale môže tam byť kľudne aj 0. Pretože maximálna hodnota a spoločná hodnota zostáva 4, viem, že spoločné vyvinuté riešenia budú mať cieľovú hodnotu 4. To znamená, jediný rozdiel medzi tým, čo sme mali pri prvom ukazovateli a druhom ukazovateli výstupov, že pri cezhraničných spolupracujúcich organizáciách obidvom partnerom musím priradiť rovnakú hodnotu 2. Pri hlavnom partnerovi aj cezhraničnom partnerovi. Pri ostatných ukazovateľoch zadávam iba pri jednom partnerovi cieľovú hodnotu, ostatní môžu mať 0. Vybrala som si takisto jeden ukazovateľov výsledkov, takže PR 084, ktoré sú to organizácie, ktoré budú spolupracovať cezhranične aj po ukončení projektu. Mám tu znovu obidvoch partnerov, zadám číslo 2. Aj po ukončení projektu chcem, aby obidvaja partneri spolupracovali cezhranične, bude pravdepodobne nejaké memorandum a títo partneri budú spolupracovať. To znamená, že zadám hore 2, dole 0 a na projektovej úrovni je spoločný cieľ 2, pretože sme zadali maximálnu hodnotu. Ostatné ukazovatele, ktoré som nevybrala, musíme
takisto vybrať, alebo teda vyplniť s číslom 0. Ak to nebude vyplnené, systém nás ďalej nepustí. Takže všade na všetky indikátory, ukazovatele, ktoré sme nevybrali, prosím vyplniť nuly. To je nielen pre ukazovatele výsledkov, ale aj pre ukazovatele výstupov. Všetky, ktoré som nevyplnila, musia byť zadané s nulou, takže ja ešte dokončím posledný ukazovateľ. To je ešte tento, ktorý nebol vybratý pre môj projekt. Pozriem, skontrolujem, či mám všetko správne vyplnené. Áno, všetko vyplnené. Znovu si ešte raz rozkliknem. A teraz už vidíte, že máme znovu zelený symbol. To znamená, všetko bolo správne vyplnené. 3 oddiely sme už vyplnili správne a môžeme sa ďalej venovať rozpočtu projektu, na čo budeme mať zajtra zvláštny webinár, ktorý bude viesť zajtra pán Andrej Patiáš a veľmi špecificky nám povie o rozpočte projektu zajtra. Rámcové informácie o tom, ako sa to vyplňa, aby ste možno aspoň videli a aby sme vlastne mohli potom pokračovať v našom projekte, alebo aby sme mohli túto žiadosť ukončiť. Dáme znovu, klikneme na upraviť, otvorí sa nám priame výdavky a nepriame výdavky a budeme sa zaoberať len s priamými. To znamená, nebudeme zadávať do nepriamých výdavkov žiadne čísla. V tomto okne máme hlavne priame výdavky, pracujeme s týmto plusovým alebo pridať, tlačidlom pridať. Takže takto vytvorím nejakú ďalšiu rozpočtovú skupinu, výdavkovú skupinu a je tam zoznam všetkých kategórií výdavkov alebo skupín výdavkov, ktoré sú väčšinou najčastejšie 992 náklady na personál a pod kategóriu môžem zadať napríklad projektový manažér. Tu je ďalší projekt, číslo 1 a cena za jednotku napríklad 20 000 eur. V podkategóriách si môžem vybrať alebo pridať podpoložku, tak ako je to v detailoch v Excelovej tabuľke. Môžem si doplňať alebo teda vymazať alebo takisto vymazať, alebo môžem takisto pridávať ďalšie kategórie, ďalšie výdavkové skupiny. Toto je rozpočet pre hlavného partnera ako prvého, čiže magistrát mesta Viedeň. Dám napríklad ešte náklady na externých expertov. Takže napíšem odborný posudok, znovu jednotka projekt, množstvo 1, znovu napríklad hodnota 20 000. A tu dole už vidím spoločnú sumu, čiže celkové náklady priamých nákladov pre nepriame náklady pretože tieto sa už nachádzajú v ďalších základoch. Ak by som chcela
zadávať nepriame výdavky. Vidím ich aj tu v priamých výdavkoch. Môžem napísať napríklad paušál. Nepočíta sa to priamo. Znovu si vyberiem projekt. Môžem napísať 15%, takto, ako jednotku a 40 000. To znamená 15% zo 40 000 personálnych nákladov. A teraz už mám vlastne celkové náklady pre magistrát. Mám tu ešte povinné políčko, to je 80% informácia pre slovenských partnerov. Je to aj slovenské prostriedky. To znamená, že podľa toho, ktorá organizácia sa podieľa na projekte a pri verejných organizáciách je to do 92 a pri EFRE sú to ďalšie slovenské prostriedky, ktoré sa na to alokujú. Pre rakúskych partnerov sa zadáva 80%. Uložíme si. A teraz máme teda celkové náklady pre tohto žiadateľa. To je len teda krátka ukážka a detailnejšie sa na to pozrieme zajtra. Otvoríme si teraz rozpočet pre partnera hlavné mesto a takisto, ako som to urobila pre rakúskeho partnera, urobím to aj tu. To znamená, vyberiem priame výdavky, náklady na personál napríklad. Môže to byť tiež projektový manažér. Znovu zadám jednotku projekt, číslo 1, 20 000. Nemusím nič ďalšie vyplňať, to nám zatiaľ stačí, len aby sme mohli dokončiť ten test. Zadám spomínaných 92% pre slovenského partnera, ale to je vždy podľa toho, ako vysoká je percentuálny podiel pre slovenských partnerov. A tým pádom mám v tejto časti už vyplnené všetky údaje. Momentálne vidím, že vidíme spoločné náklady všetkých partnerov, čiže rozpočty obidvoch partnerov spolu. Tu je kofinancovanie, ktoré je 80 plus 92 zo slovenského partnera, čiže preto je tam 83. Tu máme požadovanú finančný príspevok, tuto máme ďalší a rozčlenené na hlavného partnera a ostatných partnerov. Prejdem si ešte hore, či mám všetko správne vyplnené a vidím, že všetko bolo správne vyplnené. Ďalej, kde mám ďalšie 4 položky. Verejné obstarávanie a rizika projektu sa nevyplňa, zostáva to tak, ako to je. Už vidíme aj na zelenom znaku, že je to v poriadku. Podmienky poskytnutia príspevku by som mal pripojiť všetky povinné prílohy, ktoré sa pripájajú k žiadosti o NFP v zmysle požiadavky podľa podmienok výzvy. To znamená, že dám nahrať, môžem vybrať tieto. Ešte zoznamy sú bohužiaľ všetky po slovensky, takže skúste hľadať napríklad ako slovo formulár, alebo vyberieme iné a vyberieme požadovaný súbor, ktorý tam môžeme nahrať. Môžem vybrať náhodný súbor.
pridať, priradiť, vybrať a hotovo dokončiť. Takže tu vidíme obidve moje prílohy, napríklad website manuál. Nie je to relevantné pre tento projekt, ale je to teda ako príklad, nie je to povinný dokument a tieto sa tu všetky zobrazujú. Pre podmienky poskytnutia príspevku už mám takisto zelené a prídem na ďalšie informácie, čo je časť 16, ktorá sa vyplňa špecificky len pretože tieto políčka sú tam vždy pod sebou slovenský a pod tým nemecký preklad. To znamená, že sú to tie isté otázky, ktoré sa tam zobrazujú v dvoch jazykoch. Tu sa píše slovenský text a tu sa píše tá istá otázka, aké sú spoločné územné potreby, ktoré projekt rieši. Takže sa vyplňajú obidve v dvoch jazykoch takto. To isté. Druhá otázka, ako projekt rieši spoločné výzvy a príležitosti, čo je nové v projektovom prístupe. Sem sa vypíše nemecká verzia, sem slovenská. Sú to všetko povinné polia označené bodkou. Tretia otázka, aké je zdôvodnenie potreby cezhraničnej spolupráce z hľadiska dosahovania spoločných cezhraničných cieľov a výsledkov. Znovu napíšeme slovenský text, odpoveď, nemecký text. Prejdeme na ďalšiu otázku. Ako projekt prispieva k národným, regionálnym stratégiám a politikám? Uvedte konkrétne ktoré. Ďalšia otázka. Ako projekt využíva dostupné poznatky? Vyplňa sa po slovensky, po nemecky. Ďalšia otázka. Opíšte, prečo je potrebné vytvoriť cezhraničné partnerstvo a opíšte jeho nevyhnutnosť z hľadiska dosiahnutia cieľov. Znovu slovenský text, nemecký text. Uložiť a zatvoriť. Spomínala som, všetky povinné polia sú označené bodkou, takže sa musia vyplniť. Pri udržateľnosť znovu otázky sa opakujú slovensky, nemecky. Teraz otázka, opíšte, kto zabezpečí finančnú inštitucionálnu podporu pre výstupy vyvinuté v rámci projektu. Vysvetlite prosím, ako budú výstupy integrované do práce partnerov. Znovu slovenský text. Niektoré výstupy by mali príslušní aktéri, partneri projektu alebo iní využívať po skončení projektu, aby mali trvalý vplyv na územie a obyvateľstvo. Popíšte, ako budú vaše výstupy použite po skončení projektu a kým. Vyplníme otázku po slovensky a po nemecky. Niektoré plánované výstupy by mohli byť udržateľné pre iné cieľové skupiny alebo územia. Čo urobíte, aby ste zabezpečili, že príslušné cieľové skupiny budú vedieť o vašich výstupoch a budú ich môcť použiť? Dáme uložiť a zatvoriť. Prejdeme na sekciu 16.3, projektové riadenie. Nebudem tu čítať všetky otázky, ale vždy zadávam otázky a odpovede slovenský, nemecký. Znovu v obidvoch jazykoch, ale tentokrát v oddelených textových poliach. Sú všetky povinné, to znamená, do každého musím napísať aspoň jedno slovo, aby mohla byť žiadosť.
aby systém rozpoznal, že toto povinné okno je vyplnené. 16.4. Popis cieľovej skupiny je menu, z ktorého si vyberáme slovenský a nemecký. Je to rovnaké usporiadanie. To znamená, že vyberiem po nemecky, alebo teda nerozumiem slovensky, vyberiem si číslo 3 tu a vyberiem si číslo 3 hore. Je to identický preklad. Takže je to rovnaký popis cieľovej skupiny. Ešte raz si pozriem, či už mám všetky moje políčka vyplnené. Áno, správne. Teraz mám už žiadosť, ktorá je správne vyplnená. Môžem spustiť z kontrolu kompletnosti. Áno, všetky políčka boli správne vyplnené. Ak niektoré by neboli vyplnené, tu by sme mali, ako na začiatku sme videli zoznam presne riadkov, ktoré ešte nie sú vyplnené. Môžem to zatvoriť. A teraz, čo by som mala urobiť, je túto žiadosť o NFT poslať. S tým, ale ešte nie je všetko na konci, ale ak kliknem na toto poslať, pre mňa sa vytvorí PDF dokument a tento PDF dokument si môžem stiahnuť, nechať si podpísať a potom cez ITMS, cez komunikáciu sa posiela a podáva. To si takisto ukážeme. Znovu teda kliknem na poslať. Ste si istí, že chcete poslať túto žiadosť? Áno. Tam, kým uvidím túto masku, tam však neviem spraviť nič iné, len to, že teda sa tam zobrazuje v slovenčine iba tá veta, hej, ale nie je to relevantné, pretože si klikneme teda ďalej. Tam má možnosť v podstate vybrať iba ďalej, kliknúť na ďalej. Tu sú všetky ťažiskové údaje týkajúce sa žiadosti. To znamená, tu sa síce volá, že písomné odozdanie, ale bude to elektronické odozdanie. Niektoré veci sa ešte nie sú úplne zadané v ITMS tak, ako majú byť. To znamená, nejedná sa o písomné odozdanie, ale o elektronické odozdanie. Čiže mám tu vlastne príjemcu, je to ministerstvo, potom tu mám vlastne odosielateľa, respektíve žiadateľa, to je magistrát, potom tu mám identifikáciu a predmet tu správy, to znamená, že to je kód vlastne ITMS. Tu mám vlastne priradený aj samozrejme operačný program. No a tu mám aj autora, podania, to je tam moje meno a potom sú tam osoby oprávnené na podpisovanie. A tam kliknem si ešte teda na dokončiť. A pod vlastne žiadosťami o NFP mám informáciu, že žiadosť bola prijatá, bola odovzdaná, to je aktuálny stav. Hej, to znamená, moja žiadosť, test SKT Webinar bola odovzdaná. Hej. Samozrejme, údaje boli úspešne teda uložené. Ešte to síce nebolo úplne odovzdané, pretože si musím stiahnuť tento PDF dokument. To znamená, že ešte vidíme túto testovaciu verziu, pretože pracujeme v testovacom programe, nepracujeme v verzii ITMS 2014, ktoré vy budete pracovať. Čiže my pracujeme vlastne v testovacej verzii systému ITMS a preto v podstate budete vidieť stále teda tento testovací PDF dokument v prípade vašej žiadosti. Si budete teda stiahovať tento PDF dokument, ktorý bude originál, bude teda podpísaný a vlastne podpísaná verzia sa potom prostredníctvom tejto komunikácie odovzdá poskytovateľovi NFP. To znamená, my si ukážeme ešte teda tento postup.
tento je pre rakúskych partnerov. Slovenskí žiadatelia budú tiež odozdávať podpísanú žiadosť elektronicky, ale postup je trošku iný ako v prípade rakúskych partnerov a žiadateľov. Takže teraz by som prosil Andrea Baťaša, aby ukázal video v krátkosti o tom, aká má byť vlastne komunikácia pre rakúskych partnerov. To znamená, ako sa podpísaný ten PDF dokument, ktorý bol stiahnutý, to znamená dokument tej žiadosti, akým spôsobom sa v podstate tento dokument bude odozdávať riadiacemu orgánu. Čiže ja si nakliknem teraz komunikáciu, nakliknem si komunikáciu k objektu, to znamená odchádzajúca, nie komunikácia, hej. Ono to trvá trošku dlhšie. Keby to nefungovalo riadne, alebo to trvalo dlhšie, tak tu na ľavej lište si viem nakliknúť, že komunikácia, potom, že odchádzajúca komunikácia, zase to trvá trošku. A teraz si vlastne mám možnosť pozrieť moju žiadosť, to znamená test SKAT, vidím odosielateľa, vidím to, že bola žiadosť odovzdaná, to znamená, mám síce formulár, ktorý som poslala, ale neposlala som podpísaný formulár, čiže kliknem si na vytvoriť, potom kliknem na ďalej a tu vlastne uvediem ako riadiaci orgán ministerstvo. Nepoznám kód, tak preto si to vyhľadám podľa názvu danej inštitúcie, ale samozrejme viem si tam dať, že 2021, to znamená, my si vyhľadáme teda riadiaci orgán, to je vlastne teda ministerstvo, vidíme, že je to 21, je to Interreg 6 a SKAT pre obdobie 21-27. Takže v podstate to funguje veľmi jednoducho, čiže tu vidíme vlastne to priradenie, riadiaci orgán, ministerstvo investícií, regionálneho rozvoja a informatizácie a tuto vidíme vlastne základné údaje, ktoré musíme vyplniť, to znamená identifikácia odovzdania žiadosti. Není to teda žiaľ ešte v podstate preložené, ale ja si vyberiem predposlednú verziu, to znamená žiadosť o NFP. Tu si zadávam zase, že predloženie žiadosti o NFP, čiže to je v podstate žiadosť. A potom sa dostávam k typu, ktorým je teda neformálne predloženie. A predmet musím napísať do textu, to znamená predloženie žiadosti o NFP. Čiže zase dvojazyčne, treba to dať aj teda v popise v nemčine aj v slovenčine. To znamená, že teda chcem tú žiadosť odozdať a kliknem si, že ďalej. Potom si musím priradiť subjekt. Áno, to znamená subjekt evidencie, to je v podstate moja žiadosť o NFP, ktorú som vytvorila. A je to, že SKAT webinár, to je môj projekt, tá žiadosť bola vytvorená teda dnes ráno. Je tam teda aj označenie projektu, vidím tam dokonca presnú hodinu, teda dátum, kedy som to odoslala a vlastne túto žiadosť o NFP sme tým pádom vytvorili, navolím si žiadosť, pretože ja som vytvorila viacero žiadostí, ktoré boli teda uvedené v tej tabulke, tak si ju musím navoliť a potom vlastne kliknem na dokončiť a tu sa mi zobrazuje maska, kde si viem skontrolovať, či sú správne zadané všetky ťažiskové údaje, môžem si ich tam zmeniť, napríklad osoby komunikácie, viem si tam niekoho ďalšieho doplniť v prípade potreby, základné údaje viem zmeniť pre prípad, že by to bolo niečo nesprávne vyplnené. Potom posledný bod sú prílohy, to znamená, mám tam uvedené, že ich 8 príloh, kliknem si na vytvoriť označenie prílohy,
je samozrejme samotná žiadosť o NFP, spôsob, respektíve ešte si tam dám aj názov, to znamená test, SKAT, webinár. Tu si navolím spôsob rozdania prílohy, že teda elektronicky. Kliknem si, že ďalej a tu si viem zadať, že formulár o žiadosti o NFP, tu si vlastne stiahnem príslušné dokumenty. Ja si teraz vyberiem vyslovene ľubovoľnú prílohu alebo ľubovoľný súbor, dám si na dokončiť a tu mám už teda tú prílohu, to znamená podpísanú žiadosť, respektíve formulár žiadosti, ktorý som vytvorila, ktorý mám podpísaný, dokument bol dokonca vlastne aj nahraný a stiahnutý do prílohy a teraz si viem stlačiť, že potvrdenie chcete odoslať áno, skutočne odoslať a tým pádom sa dostáva vlastne informácia, že komunikácia bola úspešne odoslaná, to znamená, že teda tá komunikácia bola dokončená a medzi žiadosťami o NFP, ktoré som v podstate vytvorila, tu mám uvedenú aj príslušnú žiadosť, to znamená prijatá. Čiže toto je moja žiadosť o NFP. Tu je nahraný PDF dokument, ktorý sa samozrejme môže vytlačiť niekoľkokrát. Teraz sa pozriem do komunikácie. Odchádzajúca komunikácia. Ešte raz, aby sme si boli istí, že všetko bolo odoslané a že všetko prebehlo riadne. To chvíľku trvá. Že tu mám vlastne obe tie žiadosti, ktoré som dnes odoslala, sú tu uvedené. Čiže žiadosť o NFP, test, SKAT, všetko, čo som vytvorila, tu mám znázornené ako prijaté, ako predložené. To znamená, obe tie žiadosti, ktoré som dnes vytvorila, boli odoslané, boli prijaté. Čiže ten stav je vlastne, že žiadosti boli prijaté. Teraz by som odozdal slovo kolegom, lebo pri odosielaní podpísaného formulára je postup trošku iný slovenských lead partnerov ako v prípade rakúskych, takže možno teraz by to kolega trošku podrobnejšie vedel nejakým spôsobom popísať. Takže môžem ťa poprosiť, Andrej, o slovo? Áno, ďakujem. Ďakujem za slovo. Prejdeme plynule do časti, kedy si zobrazíme, ako v prípade, že hlavným partnerom projektu je Slovák, teda subjekt zo Slovenskej republiky, tak to podanie sa bude robiť priamo cez ITMS bez toho, aby sa musel formulár tlačiť, podpisovať a posielať cez komunikáciu, ako to bolo prezentované pre subjekty z Rakúska. V podstate teraz vidíme, predtým ako začnem púšťať video, tak dôležité je si povedať, že preto elektronické podanie, to, čo vidíte vlastne napravo, podať elektronicky, to je vlastne možnosť, ktorú si vyberie slovenský hlavný partner, tak je nevyhnutné, aby bol žiadateľ v systéme ITMS prihlásený prostredníctvom EID, teda občianskeho preukazu s čipom. Následne v
v časti výber spôsobu, ako vidíte, máte tam dva spôsoby, vyberiete si podať elektronicky a v podstate máte tam ako keby v tom workflowe tri kroky. Prvý krok je výber spôsobu predloženia, druhým krokom budú základné údaje elektronického podania a v treťom kroku je formulár elektronického podania. Žiadateľ si v časti základné údaje elektronického podania vypíše povinné polia, následne v časti 3 formulár elektronického podania sa tieto formuláre, ktoré budete predkladať, podpíšu. No a elektronické podanie prebehne priamo v systéme ITMS, ktoré na pozadí prostredníctvom integrácie na e-schránku na portáli Slovensko.sk zabezpečí podanie týchto podpísaných formulárov do schránky riadiaceho orgánu. Riadiacím orgánom je, teda ako už prezentovala pani Kasanická Kostolná, je to riadiaci orgán Interreg 6 a SKAT 2021-2027. Tento názov orgánu máme napísaný aj v tých pokynoch, ktoré sú zverejnené na stránke programu, takže potom ten názov tam nájdete. Ešte by som predtým, ako spustíme video, povedal jednu možno dôležitú informáciu, pretože môže sa samozrejme stať čokoľvek. Niekedy sa môže stať, že táto integrácia by napríklad nefungovala v daný deň, keď to chcete podať. Takže pre takúto možnosť, alebo pre takýto prípad sme vám do toho manuálu, ktorý máte postupovať, napísali, že v prípade, ak z technických dôvodov na strane ITMS by nebola v systéme dostupná služba elektronického podania, čo by ste ale samozrejme museli následne preukázať, tak žiadateľ môže využiť alternatívny spôsob podania. To je, že si vyberie v týchto dvoch krokov podať listine, teda listinné podanie, a následne vygenerovanú žiadosť odošle zo svojej e-schránky cez Slovensko.sk riadiacemu orgánu. Čiže mysleli sme aj na to, že v prípade, že by bola nejaká technická, že by tam bol nejaký technický problém, aby ste neboli ukratení o možnosť podať žiadosť o NFP. Ja by som teraz prešiel k spusteniu videa a budem vám toto video je v podstate video, ktoré bolo pripravené pre používateľov ITMS. Čiže toto video je aj dostupné na internete. My ho samozrejme po týchto webinároch, keď budeme zdieľať s vami výstupy webinárov, tak vám dáme pre slovenských žiadateľov aj odkaz na toto video, kde vlastne keď budete podávať žiadosť, tak ešte si stále môžete pomôcť týmto videom. Je to video, ktoré vám ukazuje krok za krokom, ako cez EID pošlete formulár ŽONFP na riadiaci orgán. Čo je možno také dôležité si zapamätať, že to video v podstate stačí, keď si potom pustíte v minúte 3:37, pretože ten začiatok hovorí len o tom, aké všetky možné dokumenty môžete ešte cez ITMS posielať elektronicky. Pre naše účely alebo v našom kontexte používame tento spôsob k žiadosti o NFP, preto som už priamo prešiel do tejto minutáže 3:33. Takže môžeme si to pustiť. V prípade, že by sa niečo dialo a boli by technické problémy, vsekalo by to, dajte mi vedieť. Vyskúšali sme si to a myslím si, že nám to celkom išlo, takže dúfam, že žiadne technické problémy nebudú. Takže ako vidíte, vyberieme si podať elektronicky a stlačíme tlačítko ďalej. Ďalej sa dostanete do kroku číslo 2, kde vidíte základné údaje. V tomto
kroku vidíte niekoľko častí, z ktorých sa skladá, z ktorých sa tie základné údaje skladajú. Je tam adresát. Adresát je riadiaci orgán. Tu na videu je úplne iný riadiaci orgán, ale v našom prípade to bude Interreg SKAT, ktorý je tam automaticky načítaný. Potom máte odosielateľa, máte tam identifikáciu predmetu podania a máte tam údaje o elektronickom podaní. Dôležité, čo je poznamenať, je, že tie časti adresát a odosielateľ nie sú editovateľné, čiže do tých vôbec nebudete vstupovať. Systém vám to ani neumožní. Ale ten tretí bod, identifikácia predmetu podania, tak tam máte poličko sprievodný text a tam vy viete napísať nejakú správu. Čiže môžete kľudne zadať, že odosielam žiadosť o NFP číslo na riadiaci orgán. A potom v podstate v časti údaje o elektronickom podaní, tak tam vidíte štatutárnych zástupcov hlavného partnera. Čiže tí, ktorí ste navolili v podstate v žiadosti o NFP, väčšinou pre slovenské subjekty verejnej správy, alebo teda verejné subjekty, bude to jeden štatutár, ale môže sa stať, že subjekt má aj viacero štatutárov. A v tomto videu sme si dali, alebo teda vybrali dvoch štatutárov, aby ste vy vedeli, ako postupovať aj v prípade viacerých. Stlačíme ďalej, keď sme napísali správu. A teraz sme sa dostali do tej tretej časti, ktorý už má v sebe, v tom tele jednotlivé dokumenty. A ako vidíme, tak je to aj taký konečný bod, ktorý vyriešite. A v tomto kroku bude potrebné jednotlivý dokument, alebo teda jednotlivé dokumenty podpísať. A skladá sa to vždy z dvoch častí. Bude to formulár elektronického podania a bude to aj príloha elektronického podania. Tou prílohou je väčšinou to predmet podania, teda v tomto prípade je to všeobecná odchádzajúca komunikácia, čiže je to nejaký extra dokument, automaticky generovaný ITMS. Teraz nám to pekne zobrazilo, o čom som hovoril. Nad formulárom vidíte aj štatutárnych zástupcov, ktorí sú za váš subjekt oprávnení podpisovať takéto elektronické podanie. V tomto našom prípade sú to pani Dôstojná a pán Blažený. Teraz ich tam vidíte, že ja budem potrebovať, aby obaja podpísali tieto dokumenty. Ako vidíte, nepodpísaný formulár má také červené označenie, teraz nám to zobrazuje video a je tam aj správa, že je nepodpísaný červeným písmom. Bez elektronického podpisu oboch formulárov nie je možné predložiť elektronicky túto žiadosť o NFP. A ako som povedal, pre podpísanie týchto dokumentov je potrebné, aby ste mali platný slovenský občiansky preukaz, čítačku a nainštalovanú aplikáciu pre EID. Pre podpísanie týchto formulárov stačí kliknúť na tlačítko podpísať. Potom, ako to stlačíte, tak si vyberiete aplikáciu, v rámci ktorej budete podpisovať formulár. My v tomto videu použijeme dole uvedenú aplikáciu. Takže klikáme na podpísať. Následne vidíte, vás to hodí na ďalšiu stránku, kde vidíte hore červeným textom v ľavom hornom rohu, že dokument nie je podpísaný, to znamená, že ešte sme ho nepodpísali. Pôjdeme dole, scrollujeme dole a stlačíme podpísať. Následne si klikneme na certifikát, my tam máme tento jeden, označíme si ho a stlačíme OK v spodnej časti obrazovky.
Teraz to od nás vypýta PIN elektronického kvalifikovaného elektronického podpisu, zadáte ho, stlačíte ďalej. Teraz nám už píše, že v podstate dokument bol podpísaný. V ľavom hornom rohu obrazovky sa vám zobrazuje už zelený text, čiže sme dobré. Pôjdeme dole, stlačíme OK. Tým ukončíme proces podpisovania. Teraz vidíte, vráti vás to späť do záverečného kroku tých 3 krokov a v podstate vidíme, že už ten prvý formulár máme zeleným, označený, je podpísaný Jánom Blaženým, čiže prvá osoba úspešne podpísala tento dokument. Teraz budeme potrebovať podpísať aj ten druhý dokument, ktorý ešte stále ukazuje ako nepodpísaný. A pôjdeme rovnakým postupom na podpis aj toho druhého dokumentu. Čiže úplne tie isté kroky. Stlačíme podpísať a tak ďalej a dostanete sa späť po podpise a už vidíte, že Jan Blažený podpísal oba dokumenty. V prípade, a to sa stane možno párkrát, lebo vravím na Slovensku väčšinou podpisujú, väčšinou majú jedného štatutára a v tomto prípade tie verejné subjekty nebudú potrebovať, aby to podpisovali 2 osoby, tak v tomto prípade tí, ktorí by ste mali jedného štatútára, by ste už išli do kroku dokončiť, ale ak by sa stalo, že budú podpisovať 2 osoby, tak vy ukončíte svoju prácu týmto sprievodcom a stlačením tlačítka uložiť a zavrieť. A nový, teda ďalšia osoba, ktorá bude musieť podpísať tento dokument, tieto dokumenty, sa bude musieť prihlásiť do verejnej časti. Čiže po uložení tohto podania sa vám zobrazí obrazovka detailu formulára s tým, že vám to ukáže, že vaše údaje boli uložené, vaše podpísané podanie je zároveň k dispozícii na podpísanie ďalšej osobe. Čiže ďalší používateľ sa musí prihlásiť do verejnej časti pod svojím kontom a dôležitá informácia je, že aj ten podpis ďalšej osoby nie je časovo limitovaný, čiže vy nemusíte byť v strese, že tá druhá osoba to musí do určitého času podpísať. Nie je tam žiadna takáto podmienka. To znamená, keď sa používateľ prihlási, ten druhý do ITMS, do verejnej časti, vyhľada si formulár, podpíše ho, on vlastne sa dostane do tohto kroku, bude musieť stlačiť, dokončiť odoslanie. Kliknutím na dokončiť odoslanie už uvidí v podstate ten detail, už iba 2 kroky, čiže základné údaje a formulár. V základných údajoch on už nebude môcť nič editovať, čiže všetko ostane tak, ako je. Pôjde na tlačítko ďalej. A teraz mu zobrazí tie 2 formuláre, ktoré musí podpísať. Čiže tie isté kroky, ktoré urobil ktoré urobila prvá osoba, urobí aj druhá osoba. Kliknutím na podpísať. Podpíše dané dokumenty. Teraz už vidíme, že aj druhá osoba podpísala dokumenty. Teda jeden dokument je podpísaný 2 osobami. Urobí to isté aj pre druhý dokument. A v podstate, ako vidíme, momentálne už máme podpísané dokumenty všetkými osobami, ktoré potrebujeme.
Samozrejme, dôležitá vec je, aby tá osoba, ktorá ide podať potom tú žiadosť o NFP, bola prihlásená z ITMS, z EID. Stav prihlásenia si vy viete skontrolovať v hornom pravom rohu modrým a zelenými farbami s textom prihlásený z EID. Si viete teda potvrdiť, že ste aktívni v tomto prostredí. V prípade, že by tam bola ikonka, tuším, je to červená, bolo by tam napísané, že prihlásený z EID je aktívny a v prípade, že tam bude napísané, tuším, prihlásiť sa, ale to vám hneď ukážeme vo videu, prihlásenie sa z EID a červená ikona, tak vtedy nie je aktívne to prostredie. Preto v tomto prípade by ste sa museli ešte prihlásiť. Keďže my sme aktívni, sme prihlásení v tomto videu, tak môžeme dokončiť elektronické podanie s tlačením tlačítka dokončiť. Čiže dostávame sa do finálneho kroku. Kliknutím na dokončiť sa vlastne cez e-schránku vlastne iniciuje tento krok, môže trvať niekoľko sekúnd, netreba sa zľaknúť a vlastne po dokončení sme sa pekne dostali do masky, ktorá ukazuje, že sme v odchádzajúcej komunikácii, že údaje boli uložené, tá zelená hláška a modrá hláška nám hovorí, že elektronická správa bola úspešne odoslaná do elektronickej stránky adresáta, v tomto prípade riadiaci orgán, a vo vašej elektronickej schránke na Slovensko.sk nájdete doručenku a v odoslaných správach aj samotnú správu. V tejto chvíli môžete pokladať žiadosť o NFP za odoslanú. Tu si môžete stiahnuť napríklad PDF dokument, môžete sa pozrieť do tých jednotlivých častí, to je odosielateľ, adresát, to sú osoby v komunikácii, základné úlohy, údaje a môžete si nájsť aj prílohy. Čiže ak chcete, môžete si to aj posťahovať, uložiť. Ale tento krok vlastne je posledným krokom, ktorý ste spravili. Žiadosť je odoslaná. Ešte napríklad, keď si kliknete na detail podania, tak sa vám zobrazí všetky tie polia, ktoré som vymenoval. Jetzt können Sie alle diese. A tu vidíte, že v podpísaných dokumentoch napríklad si môžete aj stiahnuť tie podpísané dokumenty. Môžete si tam skontrolovať dátum podania, čiže tam uvidíte, či ste v deadline, tam si len vždy si, prosím vás, neposielajte tú žiadosť o NFP na posledný deň deadlineu, ale vždy odporúčam minimálne naozaj deň predtým alebo 2 dni predtým v prípade, že by boli nejaké problémy, nevedeli by ste, niečo by vám nefungovalo. Je tu spoločný sekretariát, treba naozaj komunikovať v prípade, že sú nejaké problémy, ale nenechávať si to na posledný deň a nie na večer. Samozrejme, link na zajtrajšie stretnutie vám odošleme dnes, čiže nebojte sa, do konca pracovnej doby by sme vám to odoslali a zajtra sa opäť uvidíme o tej 9:00. Tešíme sa, že aj dnes ste sa v celkom dobrom počte zúčastnili nášho webinára a vidíme sa zajtra. Ďakujem veľmi pekne aj našim tlmočníčkám, aj vám za vašu účasť, kolegom za príspevky a prajem príjemný obed.